Ľavo, zatočiť. Na zdanie posty, vľavo, hlať. Priamo, hlať. Na mieste. Zastaviť. Stáť. Raz, dva. Vľavo, bok. Vyrovnať. Priamo, hlať. Hláseniu, hlať. Pani plukovníčka, kapitán tréner, príslušníci 105 zákonnej prípravy a jeden príslušník zo 106 zákonnej prípravy sú nastúpiť na vykonanie záverečného vyhodnotenia a odozdávania osvedčení. Ďakujem, zaradte sa. Vykonám. Priamo hlať. Pozor. Pohov. Vážení príslušníci základnej prípravy, nastal čas zúčtovania. Myslím, že slova, ktoré som do vás skladala celých 6 týždňov s mojimi dobrými učiteľmi, prišli na úrodnú pôdu. Celá 101. základná príprava ste teoretickej aj praktickej časti skúšky vyhoveli, čo vám veľmi gratulujem. Prajem vám, aby ste naozaj po svojom živote stretali okolo seba iba dobrých ľudí, aby ste našli svoj kúsok malého sveta, kde budete zachraňovať ľudské životy a hlavne zachraňovať seba. Aby ste vedeli, čo je česť, čo je úcta, čo je dôstojnosť. V mojej podobizni vidíte, čo je obetovať kus rodinného života. Byť 8,5 roka na týždňovkách je veľmi ťažké, ale vidíte, že nechodila som sem preto, aby som tu zarábala veľké tisíce, ale aby som učila vás, aby som kus mňa odovzdala pre dobro hasičského a záchranného zboru. Pristúpime k vyhodnoteniu konkrétnemu. Budete vystupovať a po jednom vám budeme dávať osvedčenie. Rotmeister Michal Baláš. Pani plukovníčka Rotmeister Baláš. Zaradte sa. Rotmeister Marek Barán. Tu. Čo je? Rotmeister Jakub Volna. Tu.
Zaradte sa. Vykonám. Nadrodmajster inžinier Miroslav Caban. Tu. Pani plukovníčka nadrodmajster Miroslav Caban. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Vykonám. Rodmajster Patrik Farkašovský. Plukovníčka Farkašovský. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Robert Heinz. Tu. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Doľava. Ľavo. Poručík inžinier Matúš Hutník. Tu. Plukovníčka Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Lukáš Kališ. Tu. Pani plukovníčka rodmajster Kališ sa poslala rozkaz. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Vykonám. Rodmajster Dušan Kališek. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Vladimír Kmetík. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Vojtech Kokavec. Tu. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Poručík inžinier Timotej Kolár. Tu. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Nadrodmajster magister Patrik Kulik. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Nadrodmajster inžinier Peter Lačný. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Daniel Lazuka. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Podporučíčka bakalárka Bibiana Legdanová. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Rodmajster Matúš Mikolaj. Gratulujem vykonanie skúšky. Nech sa páči. Zaradte sa. Nadrodmajster inžinier Filip Mrva. Tu. Nadrodmajster Mrva, sa poslala rozkaz. Gratulujem vykonanie skúšky. Tu. Nech sa páči. Zaradte sa.
Poručička inžinierka Marcela Stráňajová. Tu. Gratulujem vám vykonaniu skúšky. Zarate sa. Rodmajster Čaba Sabo. Poručík magister Roman Švidraň. Rodmajster Maroš Vaverčák. Nadrobmajster inžinier Damian Vengláčik. Tu. Pani plukovníčka, dostanete sa na váš rozkaz. Gratulujem vykonanie skúšky. Dlžím vás. Nech sa páči, zarate sa. Výkonám. Nadrobmajster magister Jan Veselovský. Tu. Zarate sa. Rodmajster Michal Zámečník. Pani plukovníčka, dostanete zámečník, čo sa váš rozkaz. Gratulujem vám vykonanie skúšky. Nech sa páči, zarate sa. Výkonám. Rodmajster Filip Fabini. Pani plukovníčka píše, Rodmajster Fabini prišiel som na váš. Gratulujem vykonanie praktickej časti technického skúšky. Nech sa páči, zarate sa. Bravo, bravo. Ďakujem. Ja ešte prejdem k podrobnému vyhodnoteniu. Chcela by som pochváliť, naozaj boli medzi vami veľmi, veľmi pekné odpovede. Budem čítať. Nadrobmajster inžinier Miroslav Caban. Vystupte. Poručík inžinier Timotej Kolár. Podporučička bakalárka Bibiana Legdanová. Poručička inžinierka Eva Oravcová. Rodmajster Ladislav Petrík. Poručička inžinierka Marcela Stráňajová. Gratulujem. Gratulujem. Veľmi pekné odpovede. Prajem vám veľa dobrého do života. Gratulujem. Gratulujem. Zarate sa. Výkonám. Zarate sa. A ako je už zvykom, založila som tradíciu na škole, že najlepšiemu študentovi, ktorý bude dlho vysieť na nástenke tejto školy, udelujem medailu pamätnú, ktorá bola vyrobená pri príležitosti 50. výročia školy a vystúpi ku mne Rodmajster Jakub Bóna. Tak vám udelujem teda túto medailu. Si dáte do celé. Dajte si ju do vitrinky. Gratulujem, ste prichod tejto školy a tejto triedy. Nech sa páči, zarate sa. Dále. Poprosím o penízne príhovor za skupinu. Vážená pani riaditeľka, vážený pán zriadny učiteľ, vážená komisia. Dovoľte mi,
v mene frekventantov 101. základnej prípravy úprimne poďakovať za vašu ochotu, vrúcnosť a porozumenie, za pomoc pri všetkých nejasnostiach, problémoch a otázkach v rámci učebných osnov. Za to, že našu základnú prípravu viedli kvalifikovaní odborníci, ktorí nám odozdali nielen svoje poznatky, ale nás aj inšpirovali svojim profesionálnym prístupom. Naučili sme sa nielen teóriu, ale aj prax a aj to, že hasiči sú vlastne takí multifunkční superhrdinové. Musia byť silní, odvážni, rýchli, musia vedieť správne vyplniť cestiak a ako hovorí naša pani riaditeľka, hasič má vedieť tancovať, má byť ostrihaný, poolený a má voňať. Má vedieť pochodovať, pracovať a milovať. Vážená pani riaditeľka, tieto slova si navždy uchováme vo svojej pamäti a vaše posolstvo budeme odozdávať generáciám hasičov, ktoré prídu po nás, aj keď už na škole nebudete. Ďakujeme, že sme mali tú česť byť vašou poslednou základnou prípravou, ktorá pod vašimi ochrannými krídlami urobí prvý kročík do plnohodnotnej, stálej služby našej milovanej vlasti. Sľubujeme, že budeme vždy a v každej situácii s príkladom, budeme plniť svoje poslanie hrdo, svedomito, odborne a s láskou. Budeme chrániť životy, domy a majetok, pomáhať tým, ktorí sa ocitnú v núdzi. Asi nielen požiare, ale aj nedorozumenia, problémy, strasti každodenného života a samozrejme vlastné chyby. Ešte raz vám všetkým ďakujeme, tešíme sa, že sme to zvládli bez fyzickej a psychickej újmy a koniec koncov, že nič nezhorelo. Ďakujem. Ďakujem. Teraz si zaspomínajte na celých 6 týždňov, ktoré ste na škole prešli. Chyťte sa za srdce a spolu sa hasičsky pomôžeme. zachovali školu v srdiečku, vedomosti v hlave
prajem si, aby kus mňa odišiel s vami na hasičské stanice. Čo naposledy povedať? Bolo mi cťou vás učiť. Som hrdá, už teraz viem, že mám vo vás veľa hasičov a že si vás budem nosiť tiež takisto v srdci do konca svojho života. Prajem vám veľa osobného šťastia, lebo keď je doma dobre, tak potom aj všetko ostatné v práci ide oveľa rýchlejšie a oveľa ľahšie. Prajem vám, aby ste stretli vždy len dobrých ľudí okolo seba a aby sa vám celkovo darilo. Na záver budete mať posledný. To bolo posledné zvodnenie základnej príprave prvé do hasičského života. Dovolte mi posledný krát vám zaveliť, končiť. Pozor! V Strednej škole požiarnej ochrany Ministerstva Slovenskej republiky. Trikrát urá! Hurá! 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 Vítajte v hasičskej rodine. Mám vás rada. Ďakujem vám. Manželský tady hrozí. Ďakujem. Tak si na stupňa ešte si to podávam ruku. Dobre, ďakujem. Poďte do trojradu. Na môj povel pozor, vľavo bok, na pravý krajniak, podanie rúk rozchod. Na môj povel pozor, vľavo bok. Smer priamy, pochodom chod. Voľný krok.